Jo, takže čaute ľudia, dneska máme znova Fortnite a ako som povedal už včera, tak by lepšie by bolo, keby som sa rozohral. Takže idem na 1v1 toto. Tak a dúfam, že sa toto video vám bude páčiť a dúfam, že zvažíte like a odber, keď sa vám bude páčiť moja tvorba. A tak dneska budeme hrať Fortnite. Už som vydal video z Grow Garden. Chcel som aj zo Clash Royale. No, video z Brawl Starsu Clash Royale, ale tak proste nešlo mi zapnúť proste v Brawl Stars, Clash Royale. Ale tak nevadí. A tak som urobil na miesto Clash Royale Grow Garden. Ale tak dúfam, že vám to nevadí. Tak. Ne, toto nie. Ja aj tak to nechcem. Tu je. Prepáčte, teraz tam niečo vyskočí. Kúsok stiším zvuk, aby ma bolo vôbec počuť. No, aj keď kúsok zvýšim. Dobre, tak máme urobené zbranie. Lebo sa chcem rozohrať na Battle Royale. A keď sa chcem rozohrať na Battle Royale, no tak si musím zobrať veci, čo sú v Battle Royale. Hop, tipek dostal hlavu. Dobre, crack. OK. Neviem, čo skúšal. Hop. Pardon. Som teraz chvíľku nepozeral, lebo som tryhardil. Asi neviem, či to bude vidieť na tom videu, ale kuse mi je rozmazal tento. Proste tam, kde sa to natáča. Takže to bolo také kúsok divné. Ale tak čo už. Ešte dobré, že som si toho všimol rýchlejšie než neskoro. OK. Dvaja na mňa išli, nevadí. Dobre. Nie, toto si nechce, toto si nechce. Viem, že mamutka není proste vo Battle Royale. A tak som s ňou dobrý, no tak. Jo, ja si myslím, že to mne pôjde. Dobre, nevadí.
chudák. Dobre. Nevadí. Dám si tak 10 kg a už pôjdem do Battle Royale. Tak teraz som s tou shotgunou netrafil, že nič. Dobre. Ďalší kill. Nie. Do keľu. Budem sa snažiť, aby to natáčalo čo najlepšie. Nie, ja som chcel ísť typkom 1v1. Nevadí. To mala byť hlava. Nie. Prečo tí typci idú z každej strany? Ja som mohol zabiť. Eliminovať toho týpka, ale tak čo už. Nie. Dobre. Posledný kill. Dobre. Tak sme dali kus viacej. Ja som chcel, dobre, nevadí, libujeme. Tak, asi idem Battle Royale. Musím pozrieť, koľko mám koruniek, lebo ja neviem, že koľko som vyhral. Pána. Máme korunku z minula. Tak. Dúfam, že neprehrám hneď prvú hru. Aj keď šanca je veľká. Keby som si nekúpil ten Vision Pickaxe za 800, no tak prepáčte. Keby som si nekúpil ten Vision Pickaxe, no tak teraz by som si mohol kúpiť aj Auru. Tak čo už. Je to jeden z najlepších pickaxov. No, ako najviac tryhard.
Dobre, asi pôjdem do Hiveu, aby sme tam mali čo najlepší loot. Zoberiem si tam ten revolver. Zoberiem si ten revolver mytický. A možno to budem striedať zo Sentinel pumpov. Tak, to ešte neviem. Ešte ten veľký pavúk mi tu chýbal. Aj tí malici. Dám si celé šampanské. Tak to je dal taký damage. Nie. Okej, to som ho nemal pokúšať. Tak neviem, či typek má aimlock, ale dobré. Typek má nejaký cheat. Len sa na chvíľku spektajtím. Aj mňa dobil ten pavúk, dokiaľ mňa to nedošlo. Keď na tomto videu, teraz ma to tak napadlo, keď na tomto videu bude 15 lajkov, no tak buď 15 lajkov alebo 100 zhliadnutí, no tak natočím video hodinové, no
záleží, koľko času to bude trvať. Natočím video, kde budem hrať so randomákmi na reloade a teraz tam mám gold. Takže toto video bude dlhšie. Keď teraz dohrám túto hru, no tak pôjdem hrať. Ako teraz reloady, akože sám, aby som si nadbehol nejaký ten rank. Príklad gold mám 1, no tak gold 2. Najškodivo. Nie. No však aj tak som chcel ísť reload ranked. Aj keď neviem. Nie, mením. Battle Royale ranked. Ale teraz neviem. Ja to teraz mám tak divne položené. Takže teraz možno taký bude vidieť. Prepáčte teraz na chvíľku. Dobre, teraz to vyzerá, že to dobre natáča. Ešte sa musím na to pozerať, aby... Dobre, to natáča. Keby ste chceli, viem vám ukázať v tejto tu lokácii najlepšie kempovacie miesto do Unrealu. Sa môžete z toho miesta dostať až. Takže ukážem vám to. Je to na kempenie. Príklad, keby ste museli sa ísť najesť alebo niečo tak tam môžete ísť. Nevie o tom nikto, iba ten typek, no ako iba môj kamarát, lebo on tam omylom skočil. A teraz budete o tom vedieť aj vy, lebo vám to ja ukážem. Takže dúfam, že to aspoň raz vyskúšate. No ako, nemusíte to vyskúšať, hej, že nutne, ale ako keď chcete, no proste keď to budete chcieť využiť, no tak to využite. Lebo je to fakt najlepšie na kempovanie miesto. Tu tak, tam, jak je, no tak tam si vyberete čestku a hneď, no však uvidíte. Je to možné. Ako ja tam teraz nepôjdem, hej, lebo akože... Robím z toho video, tak nebudem kempiť. A je to, keď tu tak sa pristavíte, tu tak vedľa toho,
No tak, tu tak prídete, tak, a tu jumpnete, tak, a tu budete. Neodporúčam vám tu ísť bez matra, lebo potom sa nedostanete vonku. Keď ja mám celkom dosť matra. A keby ste sa z toho nevedeli dostať, no to kľudne môžete zničiť. Tam je typek. Ja som to vedel, že dostanem laser. Nemám matro. Dobre, tu som asi oficiálne dead. Dobre, toto bol dobrý typek. To som nemohol už ho eliminovať. Alebo viete čo? Ja pôjdem aj tie reloady. Lebo keď to bude kus dlhšie video, no tak prepáčte, ale tak už čo? Nič sa nedá robiť. Nie, nehrám to tak, aby ma ťahali, ale proste ja vám verím, že dáte aspoň 100 zhliadnutí, alebo toto, alebo 15 lajkov. Keby som na to náhodou zabudol, hej, že by som natáčal veľa videí a tam už by to bolo, no tak mi to napíšte. A mi dajte, mi dajte do komentára ten popísok, aby som si to vedel otvoriť. A aby som sa mohol pozrieť, či ma neklamete, alebo nejak tak. Zase sa mi to pokazilo. Dobre. Nie. Dobre. Ja dúfam, že nebudú chcieť ísť do Tildedu, lebo akože to nevydržíme. Ani kúsok tejto hry. GG. Dobre, nechcel ísť do Tiltedu, lebo väčšinou
Ja hrajem iba na Oasis mape. Takže ja veľmi tuto neviem hrať mapu, ale tak čo už sa deje. Nice. 6 miníčok. Nice, tak akože full mať. Kom dobré. Tam je kolónka. Dúfam, že vypadne Hammer AR. A keď si nechám. Keď ste včerajšie video videli, no tak viete, že s touto tú vecou dávam celkom dosť dobré bomby. Aj keď už som veľmi nenahral túto sezónu. Hopa! Dobre. Nech sa nahyluje. Nevadí. Asi poďme na ňo. Nice, mám. Kills. On mi nechal minútku. Okay. Ja neviem, proste ja mám rád minička. Dobre, vidíte. GG. Ušiel. Asi typek nepochopil, že chcem na boj. Aspoň jeden hit. OK, tak typek má dosť dobrý glider. Dobre, asi ideme niekoho pušnúť, neviem.
mu. Jau. Ja som dostal dobrú bombu. A trebárs ďakujem mojim teammateom, že mi nejako pomáhajú. Konečne. To sú degeši. Nice. Dajte mi medkit. Dobre, pekný mamut hit. Nice. Nice, tak typek je najlepší. Akože dobrý loot mám. Takže celkom dobrá hra. S týmito šaleniakmi. Skade. Poďme tam. Tak už drhá. Nie. Som degeš. Máš pekne. Nemali by sme si držať high ground. Nevadí. Asi úplne jedno im to je. Takže čo už. Aj keď teraz dúfam, že tam sú. Nice. Tak typci idú jak mid, takže ja ich... Ten typek ide napriamo, ja ich idem tak vystrašiť, akoby.
Nie. Nie. 2 hity som mu mohol dať. Tak čo? Aim nie je vždy dobrý aim. On kde začal kraučovať. Jaj, čo tu je? Dobre, poďme do zóny. What? Oni sa ešte respawnujú? OK, toto si zoberiem. Nie. Trrrn. Landi. OK, pekne. Teammate. Podľa mňa oni pôjdu niekde tam. Nešak nám vychádza zóna. Kamu, no tak príklad. Tento typek je mega dobrý. Akože mohli by mi niekoho aj nechať. Aby som si príklad dohealoval hápka. A však čo už. Oni tam sa healujú. Oni outhealujú, no. Nice. Tak, toto je Victory Royale. Dúfam, že to bude celý rank. Play a G. Dobre. Bella down. Som sa bál, že by som mal vo v týme nejakých nubákov, ale celkom dobrý boli. No ako ten typek, čo nemal tričko, no tak toto najlepší bol asi. Kam on typek proste videl. Proste mňa by vôbec nenapadlo, že pozrieť sa príklad na seba. Ale tak čo už.
Aha, tak to je to najhoršia mapa. Ako, nechcem súdiť tých, čo majú radi tú mapu, hej, ale ako ja ju nemám rád. Ako, horšie je Squid Game, zase keď je to môj názor, hej. Ale, no však, ako mám tam svoju obľúbenú lokáciu, hej, ale tak, čo už. Dúfam, ako, zase je pravda, že tu tak, na tejto mape, jak teraz bola, jak sme teraz na nej hrali, kde bol Tilted, no tak tam sú najviac tryhard typci. Ale môžu byť aj najviac tryhard s vami, takže to je win. Win. Takže to je tak, no. Opa. One from Greek forest. Ja som... Ako... OK, však dáme slova. Dobre skačem. Nedobre skačem. No tak čo už. Výborne! Typek našiel jak prvú zbraň pumpu, to mi veľmi pomáha toto. Nechce sa tu vynervovať, ale toto ma fakt naštvalo. Chudák. Som ho kusok vyspomoval. Nice. Dobrý snipe.
Typek musel dostať jumpscare. Jak ja včera, keď ste nevideli videjko, no tak sa rozhodne pozrite. Lebo poviem vám, dostal som fakt jumpscare v prvej hre. Lebo hral som a mal som celkom dobrý ľud, hej. Išiel som do krovia, lebo už sme boli top 4. A, no nie top 4, proste nejak, hej. Tam bol typkov. A ja som išiel do krovia a tam typek tam kraučoval a on mi dal zo zadu. Proste mi dal zada. A ja som sa tak zľakol vtedy. Takže tak. Nie, ja som chcel pod tú zbraň ísť. Musíš si tu tak zobrať. Tak v tom. A dobré, ale bráka mám, nie? To zo anime. Som si kúpil, keď som mal bebaxy. A keď by som zobral nejakú takú zbraň, hej, že čo príklad vy s ňou neviete hrať, no tak nemusíte ma za to hejtiť, hej, príklad ja s ňou viem hrať a vy nie, hej, takže nehejtujte ma za to, že príklad si zoberem, hej, že neviem, gatekeeperku, vy s ňou neviete hrať, no tak mi napíšete do komentárov, že to je najhoršia zbraň. Ja s ňou viem hrať, vy napríklad nie, no tak proste si to nechajte pre seba. Nice. Nice, SpongeBob. Možno som si mohol dať tú blueberry. Lebo neviem, čo to je. Ďalší skar. Tak ako tu tak budem chodiť. Možno toto je u Steamy. OK, to si zapamätám. Lebo tu tak je full hapka jak nič. A je tu je tu aj veľa čestiek, takže tak toto je čistá pravda, čo som pred chvíľou povedal. Ja som jaký laker. No tak akože lepší ľud nemôže mať. No ako keby Legendary mamutka a Legendary pump shotgun, tak to vtedy nemôžem absolútne nič povedať. Skoro.
Nice, Killjoy. Jaj, on je hore. Ja som si hovoril, že prečo mi zničil schody. Dobre. Ja som vedel, že bude to neútočiť. Teraz musíme počkať, čo sa bude diať. Tam bol týpek. OK, tak to je najlepšia čestka. Ja asi viem, čo príde. Tak je. Jak mi mohol prebrať tú stenu? Ale nevadí. Tretie miesto, neviem, 5 kg.
Nice. Gold 2. Ty kokos, 56%. Dobre, tak to bolo zo dnešného videjka všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. A keď by ste chceli, no tak dajte like a dúfam, že zvažíte aj odber. Takže čaute.